Quintina, nenechal som tu niekde papiere, čo som mal odniesť na úrad. Nevidela si ich? Nie, nevidela som ich. Čo to je? Kto to kričí? Čo? Don Juanito, pre Boha živého, prestaňte! Don Juanito, nestojte tu len tak, hýbte sa, no tak! Rozdiaľte ich! Je mi to ľúto. Je mi to ľúto.